Vítajte u ďalšieho videjka. Takže toto videjko je pokračovanie z videjka z vonkajška. Ako vidíte, tak už sme dnuka, lebo Nám prerušujú nahrávanie. ľahšie povedané, sa mi vybol telefón. Hej, asi tak. A, takže sa vráťme k tej téme, že čo sme vravili o nadávaní, takže budeme iba koncovky vravieť a Začiatočné 3 písmena. dobre. Kok, Pič pič, a kur, K-U-R. Dobre. kur, H-O-V. Hou. oh shit, môžeme normálne povedať. Oh shit. Oh shit, chápete? Diesel. To poznáte, celá si ho, tak to budete vedieť. Takže toto sme vám chceli povedať. Ja sa hneď idem prihlásiť na YouTube a hneď to idem dať. Takže iba sme prišli domov a začali sme natáčať, takže adios. What the fuck? Čau.